Takže, dobré dopoludnie, vítam medzi nami zástupcov Sanoma Magazine, časopis Stratégie, odborný mesačník o reklame a marketingu, Martin Mazák s kolegami. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne za privítanie. Tak rok sa s rokom zišiel, ako so mnou hovorím, na týchto stretnutiach. My sme tu opäť, možno šípite niečo pozitívne z toho. Je to tak? Robíte ten dvera? Nie, prišiel som vám odprezentovať výsledky našich tabuliek. Mnohí ľudia v branži volajú Mazákové tabulky, v skutočnosti je to ako agentúra roka. A robíme to od roku 99, takže vcelku zaujímavá štatistika. No a pôr je v tom, že máme tri parametre. To asi mnohí z vás vedia, ktorí si pamätajú takúto debatu z pred roka. Ten jeden parameter sú ekonomické výsledky, druhý parameter EFI, tretí parameter kreatívne súťaže. No a rád by som vám teraz povedal niečo o tých číslach a ako sme to celé spočítali. To som vás nekontrolujte, toto je prvá. Pero má svoj rebríček. Tak. Najúspešnejšia reklamná agentúra v roku 2009. Vaculik Advertising parametri top krás, to sú ekonomické parametry na treťom mieste, takže to si zaslúži potlesk. Top kreatív skončila na treťom mieste Istropolitana Ogilvy s 1800 bodov a Vaculik Advertising 2124 bodmi na druhom mieste. V celkovom výsledku to znamená, že vaša agentúra skončila tento rok na skvelom treťom mieste. Gratulujem. Áno. No a tieto ďalšie papiere ešte naznačujú, že tu mám ďalšie výsledky. Asi viete, že my robíme aj takú štatistiku najúspešnejších jednotlivcov, ľudí z agentúr. No a možno už tušíte, že pár z tejto agentúry, pár ľudí z tejto agentúry sa umiestnilo v týchto rankingoch. A ja môžem konštatovať, že ste to tento rok absolútne prevalcovali. To bol historický úspech vašej agentúry. Začneme takú kategóriu, že copywriteri. A tam. Na štvrtom mieste napríklad skončil Juraj Dvorecký. Tretia, Katarína Kurečková. Potom som tam miesil Joško Chmel, ktorý je teraz Apple Pie, ten je druhý, ale čo je podstatné, že Matúš Vigot je prvý. Piaté miesto, Adrian Leško. Tretie Vlado Ďureka z Istropolitany, ale napríklad taký druhý je Bohuš Dohnal. A prvý, predstavte si, Radim Bláho. Kráľovská disciplína Creative Directory. Juraj si siedmi tento rok. Tretie je Peter Darovec z Istropolitany. Druhý
Dejan. Čo viem dodať, no proste ste vychytali 4 diplomy takto na tomto session. Takže super, gratulujem ešte raz a držím palce pre budúci rok. Ďakujem. Ďakujem. Takže jediná otázka, ako ty vnímaš toto ocenenie v kontexte tejto doby, týchto čias, čo to pre vás znamená a ako vidíš budúci rok? Tak určite sa tomu ocenu tešíme. Je to jedna z cien, ktorá naozaj v rámci komplexnosti tým, že tie tri kritéria zásadné pre našu branžu sú skombinované, je veľmi dôležitá a má naozaj veľmi vysokú výpovednú hodnotu o tom, ako tá, ktorá agentúra fungovala na trhu priebehu roka, je pre nás vždycky verifikátorom toho, čo robíme dobre, čo nerobíme. Možno úplne dobre, keď pochopiteľne každé to kritérium je do istej miery subjektívne. Pre nás najpodstatnejšie je to, že okrem jedného roka sme permanentne prítomní za tých 9 rokov v top trojke slovenskej reklamy, a to pre nás ako nesieťovú agentúru, ktorá stojí a padá len s tým, čo sme schopní sami vyprodukovať, čo sme schopní presvedčiť klientov, ako pre nimi sme schopní robiť prácu, tak to je to najpodstatnejšie. Takže to, čo sa týka agentúry roka, čo sa týka budúceho roka, tak pochopiteľne každý ťažký, tento bol prelomový. Musím povedať, že pre nás možno nie celkom, my sme už nejakými krízami v minulosti prešli a obdobnými v tom 96. kríze sme v podstate rozhodnutím nejsť do siete, boli nutení prestať spolupracovať s našim najväčším klientom, tak to malo obdobné parametre, v podstate zo dňa na deň zavrátili polovicu rozpočtu a tak ďalej, tak to sú veci, ktoré v niečom času vidím ako obrovskú skúsenosť a možno nakoniec dôvodov, preto sme boli schopní na to reagovať nielen nejakou emotívne a nejakou panikou, ale nejakým štruktúrovaným poraním, ktorým som tomu ukázal, tak ešte špoľadok je pred nami, ale že sme schopní fungovať len za tých okolností, keď všetko rastie, aj v dobe, ktorá je ťažšia, ktorá nás možno ako lepšie preverí. A budúci rok bude v tom istý, iný v tom, že to je možno prvý rok, kedy človek do nastupuje s takými úplne automatickými pozitívnymi očakávaniami, pretože tento rok bol taký, že o to skôr nejaká teoréma o tom, že ako bude vyzerať, až tá skúsenosť každého zmenila pohľad na náš biznis.